Dámy a páni, monštra a monštrojdi, zdravím vás a vítajte v další epizodě Zaklínača 3 divoký hon. Dámy a páni, v minulé epizodě jsem tak nějak zabudol odovzdat tuto úlohu této železné panny. Je to level 19, co znamená, že jakmile neodovzdáme tuto úlohu, mali bychom zajít po setmění za Jutou. Well, doufám, že ta Juta nemá na mysli nějaké nekalé věci s nami, protože bohužel v tom případě bychom ji museli odkázat do pápa, jelikož Yennefer je pro nás prvorada. Ale uvidíme. Možno sa nechce pretláčať alebo porovnávať si svaly, predsa len je to železná panna, ktorú sme porazili, aj keď teda s použitím niekoľkých lektvárov, pretože inak by nám seriózne natrhla anál, ale no uvidíme, jednoznačne. Holy shit, dámy a páni, vyzerá to tak, že bude chcieť niečo viac, než len priateľsky si pohovoriť. Greetings. I started to think you changed your mind. I'd never miss a chance to spend a pleasant evening with you. I don't know that I'll make for engaging company. In truth, I rarely talk to men. Rarely? Why? Well, I don't like to waste time chatting before fights. And after them, I've none left to talk to. Logicky. And now that I've finally met someone stronger, seems Freya's played a cruel trick on me. What's Freya got to do with it? I swore to the goddess that only he who bested me in battle would lie with me, take me as his wife, and give me children. Well, to je docela problém, protože tak nějak zaklínači jsou v prvom rade neplodní. Wrong guy beat you, unfortunately. Yes, I know. Witchers aren't husband material, nor can they sire children. But it was you who bested me. And I'm sure many warriors in Skellige are worthier of your attention than I am. One would be enough. Never thought of searching the other isles? You could be right. I believe it may be time to leave Faroe. Well, good luck, Juta Undimmon. Veľa šťastia. Myslím, že to prebehlo docela dobre. Predpokladám, že keby sme konverzáciu zvrtli trocha inak, tak by sa mohlo jednať o serióznu sex scénu, ale bohužiaľ, dámy a páni, pozeráte tento let's play a pokiaľ pozeráte tento let's play, tak veľ, dobre viete, že nič také sa konať nebude. Dámy a páni, medzi minulou a touto epizódou som trošička experimentoval, bol som späť v tom výgrade, kúpil som si flašku na resetnutie pointov a hneď vám ukážem, ako čo som spravil. Jednoducho, proste v minulej epizóde, hneď ako som začal používať proste jednoducho trištie petardy, som zistil, že je to píčovina. Možno je to dobré na predchádzajúce obťažnosti, ale rozhodne to nie je dobrá vec na moju najťažšiu obťažnosť. To znamená, že obidve tieto veci, čo sa týka trištích petard, som dal do pápa. Nepoužívam ich. Išiel som do trocha hybridnejšieho buildu. Tento build bude v prvom rade stále alchymistický build, pretože tieto ďalšie dva sloty zaplní znova alchymistickými vecami, týchto 6 slotov je zaplnených alchymistickými vecami, ktoré tu vidíte, tieto sú tam vlastne nasadené. A do týchto dvoch slotov pôjde v podstate to a toto posledné, tento Instinct Load sa tam pôjde, keď sa mi to odomkne a pôjde tam najskôr toto vraždiaca mánia. Tieto dve veci pôjdu do týchto posledných dvoch slotov, avšak odomkol som si tieto tri sloty, do týchto troch slotov som dal tieto tri veci. Ja sa budem sústrediť, môj hlavný damage bude z ťažkých útokov. Bojový trans robí to, že o 100% znižuje vlastne zo zranení zisk adrenalínu. Ja proste keď dostanem bombu, tak občas mi to zoberie ten adrenalín. Potom to, keď to budem mať naplno, mi to ten adrenalín nezoberie. Ja som to nedal naplné zatiaľ, pretože som chcel odomknúť všetky 3 sloty, aby toto vlastne tento červený mutagen robil maximum. Ešte mám len klasický červený mutagen, ešte nemám silný červený mutagen. Ten keď budem mať, tak útočná síla pôjde až na 60%, čo je práve výhoda tohoto, tejto synergie, ktorá 50% zvyšuje vlastne bonus mutagénov. To znamená, že ja vlastne tieto 3 sloty budem zaplnené týmto červeným, čo im brutálne zvyšujú útočnú sílu. To v kombinácii s zvýšenými silnými útokmi, to v kombinácii s bojovým transom, takže dostanem adrenalín veľmi rýchlo, to v kombinácii so silným úderom, ktorý keď bude naplné, tak mi dá 10% crit plus 75% sílu kritu,
to v kombinácii s týmto, čo je sila krytu o ďalších 100%, znamená, že ja keď krytnem, ja keď dám kryt so silným útokom pri tomto mojom builde, tak predpokladám, že ten kryt bude naprosto, ale naprosto devastujúci. Doslova devastačný. Jo? Takže vlastne to je zameranie tohto buildu, proste dávať čo najväčšie kryty. Plus navyše defenzíva bude ešte zväčšená moja, pretože ešte sekundu, ja sa ešte vrátim. Pretože tento talent vlastne, keď mám správny olej, tak proti tej príšere, ktorá na mňa útočí, tak mám o 25% znížený damage. Čo znamená, že OK, teraz na sebe nemám olejčky, ale keď si na seba dám oleje, Griffy odvar, Trolley odvar, OK. Teraz mám sekundu, nech si ich na seba dá Geralt, jo. A teraz mám 8600 života. Prečo mám len 8600 života, by ma zaujímalo. Pred chvíľou som mal 8900 z nejakého dôvodu a teraz mám 8600. Ja neviem síce prečo, ale OK. Že by mi niečo zvyšovalo život, ale čo by mi zvyšovalo život? Absolútne netuším. To je divné. Jednoznačne, 25% z tohoto robí, ja neviem, 2150, to znamená, že vlastne ten život pôjde niekde na tú úroveň. Jo, proste o 25% mi zniží efektívne hitpointy, čo je totálny masaker. Takže ono, toto je build doslova robený práve na túto najťažšiu obťažnosť. Tam ten build, tý petardový, on je určite srandovný na nižšie obťažnosti, ale rozhodne nie je na tie vyššie obťažnosti efektívny. Dobre, to by sme mali. Mali by sme železnú panu. Čo ideme robiť ďalšie? Ja len to hneď sa pozrieme. Ja viem, že to troška zdržujem, ale ideme robiť tento knitting. To je ďalšia úloha, ktorú máme sivú a to je ďalšia úloha, ktorú chcem vyriešiť predtým, než sa vrátime do Velenu a predtým, než pôjdeme práve pre toho zakliatého buzneranta malého. Takže knitting. Promluv si s Lotharem. Tento knitting, ja ani neviem, kde som ho zobral. Asi na nejakej tabuli? Ani si nepamätám. Proste, tento knitting je o nejakom otcovi, ktorý zháňa niekoho, kto by mu pomohol, pretože evidentne jeho syn je v smrteľnom ohrození vďaka práve nejakej kliatbe. Takže ideme sa pozrieť na to, že čo ich trápi a či im nejakým spôsobom s touto kliatbou môžeme pomôcť. Mind if I interrupt? Nay. My prayers are in vain anyways. Here you're having trouble with a curse. I am. Look, see it lying there. A horse head on the pole. That's a nithing. Kind of curse. Seen this before. They're nothing to scoff at. Can bring misfortune, even death. Aye. And the name carved upon it is Tialva. My firstborn. Boy's feverish. Grows weaker by the day. I fear I'll bury him before the next moon. Tried to lift the curse myself, but no luck. I can help you one of two ways. First, I can try to convince whoever put up the nithing to lift the curse themselves. Second, I can deflect the curse back on whoever cast it by writing their name on the shaft. Either way, need to know who's behind this. But I don't trouble no one. Don't know a soul who'd wish it upon me. Guess I gotta investigate. Tak preto sa to volá knitting. Preto sa volá tento quest knitting. Nejaká knighting. Nejaká drsná kliatba. OK, poďme to troška preskúmať. A powerful curse. Name carved on the shaft. Tjalve, son of Lothar, trails fresh. Might want to look around some. Zaujímavé. Vyzerá to tak, to veľmi ma zaujímalo, kto v podstate je schopný spraviť takúto kliatbu, pretože What is this? Woman's shawl. Distinctive pattern. Distinctive smell. Pretože vec je, že keby sa niekto chcel pomstiť, aha jasné, tu je stopa. Keby sa niekto chcel pomstiť práve tomuto otcovi, tak proste to zošle na neho, ale tým, že zoslala takúto kliatbu na prvorodenca, alebo lepšie povedané na novorodenca, tak to už musí byť niekto,
kurevsky nasraný, protože ano, keby někdo chcel ublížit v podstatě jemu, tak to není problém, prostě tu kliatbu zošle na něho, ale že to zošle na jeho syna, tak to doslova něco hovorí o tom, že mu chce hodně, hodně nepříjemně ublížit. Protože jedna věc je ublížit jemu samotnému, ale druhá věc je ublížit někomu, koho miluje, takže vel, toto bude nějaká pěkná skurvenost. Too many scents. Can't follow my nose any further. Need to ask around about the shawl. Oh, musíme se opýtať po okolí. OK. Možná, že stráže by mi věděli něco povedať? Evidentně nie. Got me eye on you. Tam je nějaká stráž Ankrajte. Sekundu, ale ono, teraz v noci jsou tu není žádní ľudia, že jo? Protože cez den tu bývají ľudia. Větší čo, já chvilku, já se vyspím do rána a uvidím, či sem někdo nastupí, protože teraz jsou tu není žádní ľudia. A do jejich domov sami. Jo, vidíte? Vidíte? Zrazu čárimári fuck a možno, že teraz mi někdo bude vědět povedať, že koho by to mohla být čatka. No, evidentně nie. Možná tento voďar. Chcú, aby som sa spýtal někoho. Počkaj, tam ten rybár, ten možno bude vědět. Jo, jo. Rybári vždycky vedia najlepšie, komu patrí šatka, pravda, že? Aha, hovno, hovno, zlatá rybko, možno tento týpek tu? Nope. Shit, koho sa mám opýtať? Jo, ale títo blbci sú ani není v tom. A? Pozor. Myslím, že máme stopu. Course. Jona, our herbalist, lives there, in that hut. Oh, she'll be pleased you found it for her. Yeah, real pleased. Takže bylinkárka? Prečo by miestna bylinkárka pre Boha chcela uvaliť kliatbu na novorodenca? Alebo na malé, ty vole, na malé decko? Huh. Jona? Máš mi k tomu niečo povedať, cica? Found your shawl near Lothar's house by the knithing you put up there. How did you know? Had a hunch. Thanks for confirming it. You know Tjelva's got one foot in the grave. Good. That bastard should never have been born. Me, I was to be Lothar's bride, but he cast me aside for that flounder. Getting his comeuppance now. Him and that whole plowing family. The. Si vážně schopná, akurát to jsem se jistě chcel opýtať, že ty si vážně schopná kvůli žiarlivosti zabít malé děcko? Wow, to je sila. You'd kill a child out of jealousy? Are you serious? It is not jealousy, but dignity that matters here. 10 years we lived side by side. 10 years I cooked for him, washed his breeches, shared my bed. And he abandoned me with nary a word. The whole village laughed. Stupid bent Jona let herself be had. No, I have not been had, nor have I forgot. Ty vole, to je pomstichtivá mrcha. Want you to lift the curse. I mean it. Fine, I'll do it. But I've my terms. Lothar's to renounce his son and come back to me. I'll be sure to tell him. But I think we both know what his answer will be. Jo, myslím, že obidva vieme, ako to dopadne. Ženská, myslím, že si mala tu kliatbu radšej zrušiť a všetko jolo v poriadku. Mstiť sa môže samotnému Lothárovi, nejak inak, ale privolať smrteľnú kliatbu na jeho syna, na jeho dieťa, to je troška sila ženská, takže vyzerá to tak, že nám zostáva len posledná a druhá možnosť, a to je zvrátiť kliatbu tým, že ju pošleme na toho, kto ju v prvom rade vytvoril. You know who placed the knifing? Old friend of yours, Jona. Might have guessed. Jealous bitch! Can't stand to see others happy. So, will she lift the curse? Yeah, sure. All you gotta do is renounce your family and go back to her. Nay, never! My wife, my son, I'd strip them of honor. Condemn them to poverty. You've gotta break the spell, Witcher.
Let her die! You might deserve to be punished, but not this way. Fine, I'll do it. Thanks be to the gods. Don't bring the gods into it. This is between two human beings. No jo. Bohužel, ďalší z questov, alebo ďalšia z úloh, ktorá sa asi nedá splniť nejakým príjemným spôsobom. Takže niekto musí zaplatiť za to, čo sa tu stalo. A v prvom rade je za túto kliatbu zodpovedná aj ona, takže... J-O-N-N-A. May it be quick and painless. Aspoň toľko súcitu. It's true what they say. So? Did it work? It did. Your son should recover soon. And Yona will die. Thanks, Witcher. A thousand times over. My son's dearest of all to me. I couldn't abide it if he died. Your reward. Will you eat with us before moving onward? No. Not in the mood. No jo. Geralt, jeden sa ti ani nečuduje, že ťa tak nejak prešla chuť. OK, dámy a páni, takže mali by sme splnený quest Knitting. Čo ideme plniť ďalšie je Veš čistého nebe ve vlčím rouše, to máme v Novigrade. Že jo, späť, tam pôjdeme za chvíľku, keď poplňujeme tieto questy, potom tu máme srdce hvozdu, to je vysoký level, to je nič, to nás nezaujíma. Dosti nás tiež nezaujímajú, tie sú proste na akýkoľvek level, Gwind ve Skellige štýlu tiež nás nezaujíma. Gwind starý kamoši, Černá perla je tiež v Novigrade, Ponice ke kolovku je tiež v Novigrade, Spierateľská vášeň, Soška vojáka. Veľ, dámy a páni, vyzerá to tak, že máme v podstate asi všetko splnené. Zaklinácké zakázky tu je na level 20, ale to je zase vo velene, takže... Takže... Jo, tieto školy, ty vole, za tie sú aj tak nie žiadne XP, tie poplním inokedy. Ono hlavne ma zaujíma fakt len tá škola toho medveďa. A tá sa teraz, myslím, je ďalšia až na level 27, čo je ešte hodne ďaleko a tie ostatné pozbieram potom inokedy. Ono ja ich aj tak asi nebudem na seba dávať, pretože idem fakt túto ťažkú zbroj. Vec je, že vyzerá to tak, že toto by sme mali splnené, dámy a páni. Počka, tu máme ešte niečo. Tam je ten výkričník, on tam je, ale nie je až tak vidieť, takže ten výkričník určite idem zobrať. Zistím, čo je to zač. On je tam tak schovaný za tou tabulou, vidíte, ale je tu. Tak som si ho všimol. Jengefred. Neviem, či si to všimnete, ale toto je v podstate easter egg na Jango Fett zo Star Wars. What's this offer? Got a contract for me? Might do, if you're willing to partner with me. Usually work alone. Could pay to make an exception this time. It's not every day you get a chance to work with the most renowned bounty hunter north of the Yaruga. Jenga Fred himself. I'll bite. What's the famous Jenga Fred need a witcher for? I'm guessing you're a man of the world. Perhaps you've come across the Grossbart brothers in your travels. You hunting them? Aye, quite the rogues they are. Three of them, and everyone's got a pack of rapes and murders under his belt. Even took to grave robbing lately. Easy to recognize on account of the yellow caps they wear. Folks see three yellow tops, they flee to their huts. Which don't help much, of course, because they're also fond of arson. Ah, so those were the Grossbart brothers. Well, seems you need to find yourself a new bounty. Cut them down already? Nice work. Listen, give you half the bounty now if you tell me where to find the bodies. Sure. Pamätáte si, čo sme boli zháňať zbroj medveďa v tej ľadovcovej jaskyni? Jop, tam boli traja smradi, vyzerá to tak, že tento quest sme splnili ešte skorej, ako sme ho vôbec začali. Dámy a páni, tým pádom máme hotové aj toto a teda jediné, čo nám zostáva, je preniesť sa späť do Novigradu a poplniť tam tie questy, ktoré sme teraz mali. Myslím, že jeden je tuto niekde blízko, to je Vlčím rouše, tam máme to.
Tam máme si od toho zástavára, myslím, vybrať odmenu práve za Morgvarga, ktorý nám povedal, kde si tú odmenu máme zobrať, a potom sme ho následne rozsekali, pretože to bol pekný pičus. Takže ideme si zobrať to, potom sa tam máme stretnúť s Lambertom, potom sa tam máme stretnúť s tým týpkom kvôli Černej perle, a to je, myslím, všetko, čo máme v Novigrade. Ja som sem nechcel po každej tej úlohe chodiť a teraz to vlastne všetko naraz splníme. Nakoniec pôjdeme aj za Lambertom, pretože predpokladám, že ten quest s Lambertom sa ešte nejak rozvinie ďalej. Jelikož stále hľadáme toho Karadina, alebo Karadana, alebo ako sa ten týpek volá, neviem. Proste ten, kvôli ktorému sme vlastne celé začali. No ale čo teraz si to dám, aby som to hneď našiel, je... Nie toto. Nečerná perla, vrouše vlčím hľadám. Kde je toto prdele, jo, vrouše vlčím. Jo, level 15, to by malo byť 56 krokov, to znamená, že je to hneď v podstate za rohom. Jo, tuto aj si pamätám, že vlastne tuto je ten zástavár, alebo... Jo, tu je. Lichvár. Hello there. Pawning or buying? Morgvarg sends his regards. Here. Anyone asks, I don't know him. Never laid eyes on him. OK. Koľko sme dostali, som zvedavý. Skúšenosť nebodí 5, pravda, že? Dejtven, OK, ja som počítal s nejakým zlatom skorej. Vytržená stránka vlkodačí odvar, ale ten už sme myslím mali. Jo, to je celé? OK, som zvedavý, ten Dejtven, aký je silný. A docela bullshit, takže... Ježiši Kristi, ja som ho na seba omylom dal. Jo, takže vyzerá to tak, že hovno sme za toto dostali extra. Čo ideme plniť ďalšie je... Sekundu, pozrieme sa na to. Čierna perla. Jo, čierna perla, to je na level 13, to je to, jak sme tam lovili tie perly, že jo? A... Sekundu, pozrieme sa, kde to je. Jo, úplne na druhej strane mesta. Takže spravíme to tak, že ideme k tejto Oxenfurskej bráne a portneme sa tam na to. Na meste hierarchu a... Sekneme to rovno tam do tej hospody, pretože myslím, že to tam označuje tú hospodu, ktorá je tá prístavná, neviem, jak sa to volá. Myslím, že u Zlatého Jesetera, alebo tak nejak, neviem, teraz si to presne nepamätám. Ale ideme tam a uvidíme teda, pretože ten týpek, že jo, ten týpek nám slúbil odmenu a som zvedavý, či s nami vyjebe alebo nie, pretože on nám slúbil odmenu a tam potom na sklige, keď sme mu donesli čiernu perlu, tak nám povedal, že well, fuck you, son, ja som si nezobral peniaze, čo bolo? Docela podozrivé, takže som docela zvedavý, že či s nami bude chceť vyjebať, alebo či to bude OK týpek. Pretože on celý čas vyzeral jak strašný OK týpek, takže som mu to nechal prejsť, to, že nedoniesol peniaze. Akože často sa nechám takto nasierať, osierať, ale tento Nidas vyzeral fakt v pohode vtedy. Takže uvidíme. Geralt, Witcher and Pearl Hunter. There you are, your coin. Á, super, takže pohodiak. Never have done it with Elia. Was it worth it? I think so. No. I suppose Letta likes it. What? Did she say something about what you did? Letta? No, she don't say much of anything anymore. Hasn't for a while. See, Letta's sick. Something's not right in her head. Started with a memory, she'd forget things then, and she stopped recognizing folk, even me. And now, she don't even speak. Thought if she saw the pearl, something would wake inside her. You know, we talked a lot about that stupid promise. It was our joke, just ours, for years, but no. No. It didn't work. Sorry. Farewell, Geralt. Gods guide you the path. Jo. Tak to bolo celé za touto čiernou perlou. Nidas je super týpek. Škoda, že to dopadlo takto. Že on vlastne tú čiernu perlu zháňal, pretože si myslel, že to možno aspoň na chvíľu vráti jeho žene zdravý rozum a že ju to aspoň na chvíľu dostane z tej kondície, ktorú má. Bohužiaľ nepomohlo. Ale také sú príbehy zaklínača.
Toto nie je RPGčka, v ktorej všetko končí strašlivým happy endom. Po každém questě sa všetci usmievajú. Ale dokonce to nie je ani bullshit, ktorý vyvádza za každú chvíľu BioWare, kedy sa vám snaží doslova do chrtánu narvať smutné konce, pretože si myslí, že smutné konce sú cool. Nie. Zaklínač je proste originál. Zaklínač nepotrebuje vám do chrtánu rvať smutné konce. Zaklínač je proste realistická hra. A to je na tom pekné. Aj keď ten koniec je smutný, tak vždy sa s tým viete zmieriť. Dobre. To by sme mali, dámy a páni. Okrem rycích mečích, to je vysoká úroveň, služka vojáka, no 300 teraz nemáme. Nesvojené miesto Novigradské, to už mám hotové, akurát, že je to bugnuté. A zostáva nám poniť sa ke kloubku, jo. Takže... Zostáva nám už len to poniť sa ke kloubku. Takže, jo, kde nás čaká? Aha, u nás čaká tuto. No dobre, tak tam asi prebehneme, pretože to je tuto za rohom. Som myslel, že Lambert nás bude čakať niekde v tej hospode tam vonku medzi... tam, kde sme sa stretli prvýkrát. Myslel som, že tam niekde nás bude čakať, ale vyzerá to tak, že stretnutie máme dohodnuté troška niekde inde. What the fuck, a čo tu vy robíte, kuňa fix? No nič, ale teraz si otestujeme môj nový build, dámy a páni. 960-ky tam lietajú, ako keby sa nechumelilo. Geralt. Všetko v pohode s tvojím ksichtom. Myslím, že si sa troška zajebal. Ja viem, že sú to len level 9, ale verte mi, tento build je, čo sa týka na likvidovanie nepriateľov, o mnoho bezpečnejší, o mnoho lepší, než práve to, čo som mal predtým s tými petardami. To fakt nebol dobrý nápad. A vec je, že uvidíte to v akcii zanedlho. Ja si myslím, že toto je build, ktorý vlastne, keď sa dostanem k tomu, keď sa dostanem k tým kritikálom obrovským, keď už to bude mať skompletizované, tak toto je build, ktorý sa myslím vyrovná damage-om Shermiarovi. A na druhú stranu si myslím, že proste prečí Shermiara pravda, že v tej obrane, pretože tá defenzíva, čo sa týka tejto alchymie, je fakt obrovská. What the hell took you? Pretty likely Carradine lives in Novigrad, and he never severed ties with Hammond. They're actually in business together. Hmm. Learned something too. He trades in, live goods on the sly. Owns a ship called the Pearl of the Coast. Runs between here and Skellige. Changed his name too, to Roland Truger, who officially is a respected Novigrad trader and philanthropist. Has a residence in Gildorf. Anything on Selyse? Well, didn't have you there to stand up for her. Takže si ju rozsekal. Good. All right, let's pay Carradine a visit. Počkaj, ale. Think I know how to get in. I got a plan. If your plan doesn't include dealing with an escort of guardsmen, best revise it. Calm now. Let them start it. You're expected. Come in. Make yourselves at home. He's a witcher. Very true. Allow me to introduce my wife Letitia and my two little tots. You know who I am and I've heard of you. You've been asking many questions about me. That always draws my attention. What school do you come out of? That of the cat. So few of us left. I could understand a witcher becoming a hired assassin, but a merchant? Why ever not? Not one among us doesn't dream of changing our life. I simply did not stop at dreaming. They say no witcher has ever died in his bed. I aim to be the first. Remains to be seen. Witchers can't have children.
but they can have wards, or take in a woman along with her children, embrace them as their own. My friend needs to talk to you. Lads, take the children and Letitia and leave us. Our guests wish to speak to me. I'm all ears. Talk to him, Geralt. If I do, first word he says to me, I'll lose it and throttle the fucker. Nice place you got. As it turned out, I have a flair for enterprise. Now I've coin enough to provide my family with the finer things in life. With some left over for philanthropy. Miss Marabella's Institute does not scorn small donations. Neither does the city's Widows and Orphans Relief Fund, amongst others. Your wife know who you were? We are thoroughly honest with one another, harbor no secrets. She prays for me each day. You know what? I think it's working. Fucking hell. Relax, Lambert. I confessed all just before we pledged to marry one another. Began a new life that day, with a clean slate. Remember Aiden? A witcher. Murdered in Elander. Guessing the killers were paid well. I remember him as I remember all the others, with the deepest regret. Yet Aiden was different in a way. Contrary to rumor, we did not set out to kill him. We were forced to when he attacked us. What's your version of this story? Aiden had accepted a contract to lift the curse from the Duke's daughter. He took the coin, bungled the job, then left once the girl passed on. You lie. We were not to kill him. We were debt collectors. He'd spent the coin already, so we demanded his swords. When he refused, tempers flared. Vienne, positioned as a sniper, lost her nerve. Hit Aiden square in the eye. Later, she devised her own version of the story. To silence her guilt, I expect. I've heard enough. What now? Holy shit. Čo s ním spraviť? Všetko to môže byť pravda, všetko to môže byť klamstvo. Ak je pravda, že sa zmenil, tak by som ho mohol nechať žiť, ale otázka je, klame alebo nie. Na druhú stranu ten list, čo sme našli u toho jeho kolegu, hovoril, že s ním vážne hodlá skončiť, alebo že s ním končí a že už s týmto životom toho zabijaka končí a... You've changed. You have. Forgiveness. It's my sole aim now. You're buying this bullshit? Bastard's lying his ass off. Leave him. Let's go. You off your fucking nut? Lambert, this is one of those situations when you have to realize you're pissed as hell, rein it in, and trust your cool-headed friend. Let's go. For fuck's sake, Geralt. Don't know that I'll be able to forgive you. I said let's go. You can always come back. Jo, Lambert, to je tiež pravda. Thank you. Kedykoľvek sa môže vrátiť a dokončí to, takže... Explain yourself. Don't intend to. Just felt Carradine didn't deserve to be murdered in cold blood. If you feel otherwise, you can always go back. Without me. I feel like beating the shit out of you. Môžeš si to skúsiť. Someday. So long, Lambert. A jediný, kto tu dostane podržke, budeš ty. No počkaj, ale ja si s Lambertom musím zahrať ešte to. Ja si s Lambertom musím... What about? Zahrať ešte Gwint. Nice to be together again, wouldn't you say? Mm-hmm. Just missing Ciri.
Thanks for reminding me. I had to change the subject. Heard a sentimental sob making its way up from your gut. Any idea why she's returned? Shortest version, she's running from the Wild Hunt. Damn. Going gets tough and you need help, you can count on me. OK, som rád, že si mi asi za 30 sekúnd po tom, čo si mi práve povedal, že mi nikdy neodpustíš, povedal, že môžem s tebou rátať. Som rád. You haven't changed a lick. That disappointment I hear? No. Surprise, maybe. Most grow gentler with age. Seems you're growing pricklier. Mom always said I was different. Had some other adjectives in mind, but different will do. Mám veľmi strašný kokot. Ever play Gwent? Of course. Even tried to teach Vesemir, but turned out he's just mule-headed. Why do you ask? Up for a quick hand? Yup. Am I? Have you crying like a baby by the time I'm through with you? OK, máme docela dobrý balíček teraz. Ešte som nerobil sice tie skeligáčské úlohy, ale balíček mám fakt brutálny, takže by som nemal mať moc veľký problém práve tohoto zmrda tu poraziť. OK, koho máme? Máme Talara, máme jedného špiona a... Jo, máme dvoch špionov, paráda. No nič no, tak toto asi necháme. A... Uvidíme. Máme dvoch špiónov a uvidíme, ako sa to vyvinie. Takže v prvom rade, jo, Marigold, to je dosť nepríjemné. On jak keby rátal s tým, že mu idem dať špióna. Automaticky dostane boost. Ale to nevadí. Dobre, to by sme mali. Ukáž, zoberie si toho špióna. Jo, zobral si ho, paráda, to sme potrebovali, dámy a páni. Takže hodíme mu tam hneď ďalšieho špiónaka. A získame čo? Docela bullshity, ale nevadí. Jo, príde o kartu? Ne, neprišiel, fuck. Otázka je, čo teraz? No nič, vyskúšame mu dať mráz a uvidíme, či použije špióna. Teraz predpokladám, že použije špióna, pretože tomu len vyhovuje. Čo bolo do prdele toto? OK. Chce len minúť ťah, tak aj ja len miniem ťah. Nemám s tým problém. Dobre, dáme tam lučišníka, uvidíme. To má série, on nechce použiť toho špiona, skurvý syn. Jo, havekári. Použije kartu? Jo, použil kartu, paráda. Sme sa zbavili ďalšieho karty a... Well, skúsime dať katapulta, čo to spraví. Vynechal ťah. To je divné, on si chce nechať toho špiona, skurvý syn. No nič. Použijeme roh, vyhráme ťah a uvidíme 7 kariet versus 5 kariet, plus on má toho špiona, toho teraz určite použije. Jo, my doberáme kartu, OK, a ukáž. Hoď mi špiona zmrde. Počkať, nie, teraz som na rade ja, takže... Lučišník... Vesemír, to je skurvý syn, na to... On toho špiona nechce použiť. Prečo? Neviem. Uvidíme. Raz ho bude musieť použiť. 3 z ranúncu? OK. To by som bral takú kartičku. Dosť možné, že ju možno od neho vyhráme. Akurát, že 3 z ranúncu je o mnoho slabšia než Yennefer, pretože Yennefer má tu možnosť, že... Že by? Jo, Talar, ja som to vedel. Triss má totiž tú možnosť, teda Yennefer má tú možnosť, že vyvoláva proste jednotky z nášho balíčka už použité, takže... Takže preto je vlastne Yennefer o mnoho silnejšia než Triss. Triss je proste obyčajná sedmička. Sedmička to je popravde dosť slabé. Na to, že vlastne nič viacej nerobí. Za to Yennefer je jedna z najlepších kariet, vďaka tej jej schopnosti. Dobre, už má len dve karty. Je na čase použiť Stanisa. OK. Dobre, dobré asi karty. Problém je, že ja teraz už... Čiže skúsim tento katapult. Uvidíme, či má sežehnutí. Jo, pravda, že má sežehnutí. To sme potrebovali a... To znamená, že...
Tam hodíme toto a hodíme tam hned ten katapult, který nám sežehol. Genius. Taska je bude mít i druhé sežehnutí. Jo, má i druhé sežehnutí, lenže to nás vůbec netrápí, protože my tam ten katapult hodíme znova. A keď už budeme mít třetí sežehnutí, tak to zaposeriem asi. Hop. Jo, pravda, že nemá tretí katapult, teda tretie seženutí, čo to znamená, že my mu teraz dáme totálny rekt. Pozerajte na to. Bum, jedno. Jo, teraz zvýšime katapulton damage dvojnásobne a teraz sa im pravda, že zvýši ešte dvojnásobne, pretože tieto dva tak katapulty, keď sú spolu, tak majú proste ultimátny damage. Bam, 32, 32, 127. Proste sme dali Lambertovi totálny rekt. You win. I can't believe I gotta give up my unique card. Yup. Better your hands than someone else's, I guess. OK, dámy a páni, a tým sme splnili úkol Gwint, starý kámoši. Získali sme 3 zranuncule, ja som si to aj myslel, že už získame. Dúfam, že sme... Jo, tí starí kámoši, to už by mal byť konec. Jo, Gwint, starý kámoši, tým pádom sme splnili aj quest ten. Ten ponit ke kloubku a to znamená, že už tu máme zo sivých, tieto máme 23, 24, takže tie teraz nebudeme plniť. Máme tu sošku vojaka, to tiež nemôžeme splniť, toto je zabugované. Zbierateľská vášeň, to je Gwint, skelixký Gwint, 22 srdce hvozdu. A potom, dámy a páni, tu už máme len závody a ochránce víry, takže v podstate máme všetko splnené. Jediné, čo nám zostáva, je v tomto dieli chcem ešte splniť tieto záhadné stopy. Jo, pretože tieto záhadné stopy, to je level 20 a to by som rád splnil predtým, než pôjdem na tú hlavnú misiu. Pretože je dosť možné, že než pôjdem na tú hlavnú misiu, tak proste v tej hlavnej misii je dosť možné, že dostaneme proste viac levelov, možno jeden, možno dva. A tým pádom toto je taká najnižšia úloha, o ktorú by sme teoreticky mohli prísť. To znamená, že by sa teoreticky mohla stať sivou. OK, takže tu chcem splniť, kde je tu najbližšie? Jo, najbližšie je námestie hierarchov, tu máme najbližšiu značku, takže ideme k nej a portneme sa tam, kde máme si promluviť s týmto lovcom. Myslím, že je to v nejakej tej dedine dole vo Velene, kde neskôr bude práve potom, odkiaľ môžeme rovno ísť práve na ten hlavný quest. Takže jo, zálipy, ty vole, v zálipy sa toho deje hodne, čo? V zálipy sme mali hodne veľa questov, popravde. Ty vole, tam sme vážne mali hodne veľa questov. No nič, uvidíme, aké má zálipy problémy teraz. Hear about the contract. Any idea what this monster is? Nay, but proper huge it must be. Slaughtered no less than a dozen wolves, ripped their guts out, but left lots uneaten. Means malice rules it, makes it kill, howls and bellows night something fierce. Okay. Folk are afeared to venture into the woods, though hunger grips the village. Fine, I'll take care of it. Fortune smiled upon us when it brought you here. Good hunting to ye. Roztrhalo to celú smečku vlkov. 150, tak to si klepnu nebudeme volať, pretože to je to ozaj tu za rohom. Well, ono popravde roztrhať celú smečku vlkov v tomto prípade není problém, hlavne tuto vo Velene, takže nemusí to byť zrovna nejaká supersilná beštia, ale uvidíme. Máme 73 krokov odtiaľ, máme trolley odvar, máme všetko pripravené, dúfam, že mám všetko pripravené, jo. Ono problém je, že teraz už proste tie petardy nemám ani ich toľko veľa, mám proste 4 a 4 na maximálnej úrovni tých petard. Oh, hello. Takže petardy už teraz až tak používam, alebo lepšie povedané, ja ich budem používať, pretože oni v podstate, čo sa týka sily, sú lepšie použiteľné, pretože viem, kam do prdele tá petarda dopadne. Druhá vec, tam je akurát ten problém s týmto buildom, že nebudem ich mať toľko veľa ako v tom predchádzajúcom builde. OK, tu máme nejaké stopy. Big. Really big. Veľké, opravdu veľké. OK, tak možno, že nakoniec to nebude až taká sranda, ako som si myslel. Dokonca aj tie stopy sú dosť ďaleko od seba, čo pozerám, takže fakt to bude nejaký veľký skurvisin. Počkaj, tu vidím niečo na stole.
Scent still there. Dobre, kde je? Aha, jasné, tu je naša vojna, pravda, že Geraltov supermanský čuch nás zavedie k miestu, kde sa beštia schováva a následne malinko rozsekáme. No ale ešte predtým bolo ideálne zistiť, čo to je zač, aby som vedel, ktorý olej používať. Že tie olele teraz budú doslova nedeliteľnou súčasťou môjho buildu. Čo je do prdele, do tu. Stinks like fiend shit. Right. Old and dried out. Fiend's been around a while. Takže bez. OK, tady to sa tam nedostaneme. Takže sa bude jednať asi o nejakého super špeciálneho besa. Nejakého bosáckého besa. To je dobré, takže besovia sú relikti. Jo, sekundu, pozriem sa, aký olej mám. Jo, proti reliktom mám 50%. To bude hodne rýchla robota, dámy a páni. Ešte, aby som to nezakríkol, ale mám maximálny olej v podstate proti týmto besom, takže... Alebo proti reliktom, takže... hello, tu vidím nejakú jamku. Oh shit, to bolelo. Wait a second. On je mŕtvý? Čo ho kurva zabilo? Died recently. Wonder what killed it. No toto nie je dobré, pretože čokoľvek ho zabilo, tak to bolo silnejšie než bez a to už je kurva prúse. Tufts of blood caked fur. Second beast was a different color. Yup. No shit, Sherlock. OK, tu máme nejakú bedničečku. Both lost loads of blood. Keď tu vidím ešte niečo, čo môžem preskúmať. All prints. Fight lasted a while. Takže to nebolo len tak jednoduché. Vyzerá to na seriózne nepríjemný súboj. Pozor, tu máme niečo. Another trail. Tracks too small for a fiend though. And short. It's gotta be. Probably competed for territory with a fiend. Have to lure him here somehow. Čert? Sekundu, máme o čertovi nejaké záznamy? Relikti? Čerti. Aha, takže ďablová pecka a olej proti reliktu, to sedí. Menší príbuzný biesu. Títo obyvatelia temných a prastarých lesov patrí medzi tí nejnebezpečnejší príšery. OK, odolný proti Ardu. No dobre, čo robí vlastne ďablová pecka? Ja som tak ani tak neviem presne, že čo tá ďablová pecka petarda robí. Ja teraz neviem, ktorá to je z nich. Ďablová pecka, jedovaté, poškodený a... Jo, že by na nich tá ďablová pecka bola taká dobrá? No my môžeme ju vyskúšať, že jo. Ďablovú pecku som moc neskúšal, ona by dokonca mohla byť účinnejšia než to. Získej besi, hejno, lejno, co by návnadu. Jo, tuto hneď bolo jedno pri jaskyni. Too bad the dung's not fresh, but it ought to still work for a lure. Jo, počkať, ja som s tým vytváral už pred tým návradu na čertov, akurát, že som nevedel, na čo mi bude, ale viem, že som tuším niečo také vytváral. Jo, jasné, ona sa mi dala do týchto vecí. Ja som ju už myslím varil, ja neviem ani, kde som ju získal, ale viem, že som ju varil, ja som myslel, že to bude nejaký elixír, ale ono sa mi to potom dávalo do týchto questových predmetov a ja som na to čumel, že what the fuck. Takže... Vyzerá to tak, že tu budeme musieť rozprášiť a počkať si na pána... Počkať si na pána čertíka a potom ho troška rozmasakrovať. Som zvedavý, ako to s ním pôjde, pretože vyzerá to tak, že tí čerti podľa toho popisku sú ešte silnejší. Sú síce menší, ale vyzerá to tak, že sú ešte silnejší než klasický besy. A rýchlejší, silnejší a brutálne smrteľný. A jelikož toto je ešte bosácká verzia, dámy a páni, tak to bude asi seriózny prúser. Ale myslím, že sme dobre pripravení. Máme aj tú ďablovú pecku, ktorú tu odporúčam. Máme aj...
Máme aj najlepší orejna reliktov a máme jedny z najlepší ukraftených zbraní, takže keď už toto nepomôže, tak absolútne netuším, čo by mohlo pomôcť. Hneď na začiatku súboja si pravda, že trtnem na seba to. Vlka a rozmýšľam, že by som si na seba pucol nejaký iný elixír než vlaštovku, ale zatiaľ nebudem vymýšľať, nechám si vlaštovku, že neviem, aký ten čert bude nebezpečný, ale môže byť, že bude hodne, hodne nebezpečný, pretože hráme to predsa len na poslednej obťažnosti, takže dámy a páni, pripravte sa na seriózny súboj. Otázka je, jo, sekundu, to prdele, ja som si zabudol pozrieť, či mám upravený ten sword, ale snáď ho mám docela, oh shit, už je tu. Snaď ho mám v docela dobrom stave. OK, skúsime si dať Queena a budeme si dávať chvíľku pozor. Budeme sledovať, aké útoky ten idiot má. Vyzerá tak, že niektoré jeho útoky sú hodne rýchle. Dobre, vyskúšame tú diablovú pecku. Otrava na ňo funguje nejakým spôsobom, ale nie nejak extra veľa. Musíme normálny útok. Jo, počka, tam tá otrava je stále, aha, tam my sme sa nemali približovať. Jo, tu tá otrava do prdele je stále. A kurňa fix. Tak tá ďablová pecka asi nebol najlepší nápad, si myslím. Dobre, skúsime si dať hroma a ideme na to. Jo, tisícky mu docela uberajú. Asi to bude chceť Queena a proste dať mu čo najviac rán predtým, než na toho Queena dá dole. Jo, a ty vole, tie kryty proste robia svoje. Dobrý deň, pane. Všetko v pohode. Oh, shit. Odhadzuje dosť nepríjemne, ale ono to nie je až taký problém, pretože... Jo, tie kryty za 1600 idú pekne. Takže Vrešťan, jo, nejaký špeciálny typ čerta menom Vrešťan, okej. Za chvíľu do Vrešti. Pomaly, ale iste sa nám naberá aj adrenalín. Oh shit. Okej, druhý. Pod adrenalínu už dáme za 1100 obyčajné rany, čo je docela masaker. Jo, ten skôr myslím pôjde dole. Sice to chvíľku trvá, pretože on odhadzuje jak totálny dement, ale ide dole. Krása. Jo, vidíte proste, za koľko išli tie kryty? A to ešte v tých krytoch proste tie kryty pôjdu o 100% hore. Teraz keď som dal kryt za 1600 alebo 1700, ja neskôr budem mať o mnoho väčšiu regeneráciu toho adrenalínu, takže tie kryty vlastne s tromi adrenalínmi by boli okolo 1800. A teraz pripočítajte 100%, takže tie kryty tam budú lietať za 3 litre. Dúfam. Jo, takže tak. Čertí mutagen, Azurov hnev a trofej z čerta. Jo, na ten čertí mutagen mám nejaký odvar, ktorý sa z toho čertieho mutagenu dá spraviť a pozriem si tu trofej a pozriem si tu ten azurový blablabla. Ten azurový meč, na ten som zvedavý. Jo, slabota. Slabota, takže to ma nezaujíma. Trofej, bonusové skúsenosti za príšery. To ma tiež nejak extra nezaujíma. A čo som chcel pozrieť, je jasné, ten odvar. Či mám nejaký. Ja si myslím... Jo. Kde? Mariborský les? Nie, odvary, kde sú? Jo, tu sú dole. Čertí odvar. Propúči úplnou odolnosť vúči vravoráni a snižuje účinek srážený na vravo... What? Vravoranie je to... Keď ma niekto tak pucne, nie? Tak... Viete, čo myslím? No... Toto keď je to, čo si myslím, že to je... No sekundu. Ty vole, ja musím nájsť nejakého nepriateľa a vyskúšať to. Ja musím nájsť nejakého nepriateľa a do prdele vyskúšať to, pretože keď je to to, čo si myslím, že to je... Viete, nepriateľ keď vás zasiahne, tak máte taký, ako keby na chvíľu vás to rozhodí, že jo? A keby toto eliminovalo to od... To také rozhodenie, tak by to znamenalo, že toto je jeden z najúčinnejších útočných elixírov alebo odvarov v celej hre.
Pretože vy keď vlastne ignorujete to rozhodenie, tak to znamená, že vy v kuse môžete nepriateľa rezať, čo by bolo práve s týmto buildom, kedy ste dosť odolní a kedy vlastne vás nezaujíma, že nepriateľ vás sekne. A keby ste proti tomuto seknutiu, proti tomu rozhodeniu boli imúni, to znamená, že vy môžete v kuse do neho rezať a vôbec sa nezaujímať o to, že on reže do vás. A tým pádom to DPS-ko, alebo ten damage, kedy ostatné klasy, trebárs ten, čo používa znamenia, alebo ten, čo je šermiar, tak oni v podstate pre takými útokmi sa musia vyhýbať, pretože im uberú docela dosť, alebo ich rozhodia, že jo. A keby tento odvar v kombinácii s mojou tuhosťou fungoval tak, ako si myslím, že funguje, tak by to znamenalo v podstate nenormálne zvýšenie damage-u. Nenormálne zvýšenie DPS-ka. Pretože aby som mohol v kuse rezať. Wow. A chort was prowling the nearby forest, found itself competing for territory with a fiend, so it turned aggressive. A chort? Fiend? Why they be bothering us? Think more'll come? Think they've done made a pact to take our village? Doubt it, but I'll be sure to keep my eyes open, see if there's anything else out there. Cheers, Enwitcher. Here, take the purse. All the folk of the village chipped in. Thanks. Take care now. OK, dámy a páni. Takže ja ten odvar potestujem mimo epizódy, uvidíme, ako funguje. Jednoznačne, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, nezabudnite dať like, alebo páči sa mi button pod videjkom, odber. Ičko Prime Horrorov slúži na zoznam videí, prípadne ďalšie video. Facebook je na informácie o kanále o videách. A v ďalšej epizóde pôjdeme na ošklivé káčačko, pôjdeme si rovno k baronu seržantovi odviesť Umu, čo je práve ten zakliatý malý týpek. Uvidíme, ako to dopadne, jednoznačne dámy a pani, ešte raz, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila a uvidíme sa. V ďalšej epizóde Zaklinača 3 Divoký hon. Majte sa.